Je krásne aprílové ráno a tak som sa spolu s vami vybral na ďalšie gurmánske potulky. Už ste uhádli, kde sme? Ešte nie? Tak sa pozorne dívajte ďalej. Takže je vám to jasné, že sme vo Viedni, meste úžasných chutí. Dnes vás pozývam, no to uvidíte sami, taktiež do výbornej reštaurácie. Chute, ktoré nepoznáte, sú neopakovateľné a výborné. Dobre som to povedal? Áno, jasné, dobre to bolo. V samom srdci mesta je historické námestie Gráben a my smerujeme práve sem. Teda sem úplne nie, ani sem, ale už je to naozaj na dohľad. Ach, tá secesia. Tak, a už sme skoro v cieli. A ja si idem dať dobrú viedenskú kávu. Hoci Viedenčania si najradšej pijú café melange, čiže vynikajúce espresso s poriadnou dávkou napeneného mlieka. Ako sa tak pozerám, dnes určite neostane len pri ňom. Metin Jurceven, vynikajúci viedenský šéf-kuchár, nás totiž všetkých pozval do svojej kuchyne. Toto je brancino a toto je morská soľ. Brancino je vlastne morský okuň, čerstvo ulovený na otvorenom mori. Jeho príprava sa zdá jednoduchá. Do soli pridáme väčšie množstvo bielkov s trochou vody a všetko poriadne rozmiešame. Najlepšie rukou. Zo zmesi pripravíme hrubé soľné lôžko. Do ryby vložíme bylinky, rozmarín, tymián, bazalku, ale aj ďalšie podľa chutí. K tomu pridáme zo pár strúčikov cesnaku a kúsky citrónu. Rybičku potom pohodlne uložíme a celú ju obalíme zvyškom soľnej zmesi. Podobne si vraj môžeme pripraviť akúkoľvek šupinatú rybu. Soľ do ryby však nikdy nevtierajte. Pečieme 25 minút pri teplote 160 stupňov. Tak, a ja mám skoro pol hodinu čas na potulky po Viedni. Zostaňte s nami, neoľutujete.